Mňa niekedy až zaráža, keď prídem k tomu zákazníkovi, je tam novostavba, ja viem, že ten zákazník chce zónovú reguláciu, ale predtým som tam riešil nejakú protónu, riešili sme tam nejakú hydrauliku a elektrikár, ktorý bol vlastne pri nás, som započul, ako povedal, toto zónovú reguláciu si vydávajte a navrhol mu tam dať jeden centrálny termostat. Jak som to započul, mi to nedalo, ja som prišiel k tomu elektrikárovi, hovorím, že tu riešime hydrauliku, že či nám ide pomôcť. A on že ja som elektrikár, no prečo sa vytrpeš do zónovej regulácie, to nerozumiem, keď si elektrikár. OK, ja som zákazníkovi vysvetlil úplne jedna hlúposť, tá centrálny termostat tam, kde bude mať krv, hej. Čo nastane, to všetci viete ako kulinári. Ako náhle dáte centrálny termostat niekde ku krvu, on zakúri v tom krve, všade bude mať zimu v tom priestore, v tej obývačke bude mať teplo. Ja som tomu zákazníkovi povedal, nebudem vás presviečať, dajte si ale prejsť tú prípravu, urobíte káble štvoržilové, do steny, blablabla, to som všetko povedal. A potom už je to na vás, ako sa rozhodnete. Väčšinou to tak naozaj skončí, ak dá teda ten termostat do obývačky, naozaj to raz, dvakrát zažije, potom tú zónovú reguláciu chce. S tým prístupom ten zákazník, keď vidí, že za ňoho rozmýšľate, tak väčšinou mi to vyjde. Moja prvá otázka je, bývali ste predtým ešte teraz sa tu prisťahovali v paneláku, alebo sa plánujete prisťahovať, pretože potom nerobíme nič, tak keď viem, že býval v paneláku, čo to znamená? Okamžite bol zvyknutý na teplú vodu. Určite cirkulačné čerpadlo, aby ho tam mal, aby tam mal teplú vodu rýchlejšie, okamžite. Lebo určite by som toto ponúkol. Poviem príklad, toto je to, iba chcem poukázať na to rozmýšľanie toho zákazníka. Odhadnúť, čo chce, za ten jeden krátky časový úsek.